Signore, ti amo, milujem ťa, Pane, boli posledné slova Benedikta XVI. Na smrteľnej posteli, potvrdil ich pápežov osobný sekretár. Benedikt XVI. Napísal aj takéto slova. Čoskoro sa ocitnem pred posledným sudcom svojho života. Aj keď sa pozerám späť na svoj dlhý život, mám veľký dôvod na strach a chvenie, napriek tomu mám radostnú náladu, pretože pevne verím, že Pán nie je len spravodlivým sudcom, ale aj priateľom a bratom, ktorý sám už trpel za moje nedostatky a preto je aj mojim obhajcom. Vo svetle hodiny súdu sa mi milosť byť kresťanom stáva ešte jasnejšou. Dáva mi poznanie a dokonca aj priateľstvo so sudcom môjho života a tak mi umožňuje s istotou prejsť cez temné dvere smrti.